Ja vítam oboch trénerov, hostujúceho Žao Žaneja, domáceho pána Michala Vratkovíka. Na úvod poprosím o zhodnotenie zápasu hostujúceho trénera pána Žao Žaneja. Yeah, it was a good game. Two good teams. I have to say that I'm proud, kind of proud with the players, the attitude, the playing style completely different from Trnava. We try to play. Trnava is basically long balls all the game. It's not easy to play against this type of teams. It's very hard. Trnava is a team as well that only has 8 goals conceded. Today they conceded 2, but one we don't know. The good thing on this is that it is on TV, so everybody can check. Even the line of the offside is hilarious, to say the minimum. I don't want to go into that because it's very hard as well. Every time you concede a corner or a set piece, that the VAR stays 5 minutes to see if we have something against. It's not easy to control this tempo, but this is good. Yeah, even for me as a coach, you know, I will have to start to practice this as well. You know, make five minutes during trainings, etc. And take them out, because this is a question of habituation. Then in the second half, we continue with our style. We try to keep the ball. It was very difficult. Trnava does very good counter-pressing. We were warned by this, and actually we concede a goal after a counter-pressing action from Trnava, and this is what really puts me a little bit sad. But this is football. We have to be focused already for the next match, because we are the only team that will not have days off once again. So we'll play Friday, and this is now the focus. Takže dneska sme dohrali dobrý zápas, dva dobré týmy hrali. Som veľmi hrdý na svojich hráčov, odozdali všetko na ihrisku. Hrali sme nejak iným štýlom ako Trnava. Vlastne podľa mňa Trnava hrala len na dlhé lopty dneska. Je to silný tým, vidíme, že iba 8 gólov dostali zatiaľ v lige, ale dneska sme im dali 2. Takže, ale je to dobré, že tento zápas ste mohli vidieť v televíziách, lebo toto je, čo dneska spravil VAR, bolo trošku smiešné, musím to povedať. A všetko skontrolovali, každú situáciu, čo sme mali roh, alebo nejakú štandardku, vlastne všetko museli skontrolovať a preskúmať. Ale neviem, možno, že musím si svojich chalanov na to pripraviť. Možno, že na tréningu budeme stať tiež 5 minút bez hry, aby sme mohli pripraviť na takýto zápas. Ale myslím si, že sme sa snažili hrať svoju hru, ale Trnava dobrý pressing, dobrý tlak na nás vytvorili a dali z toho aj potom gól. Ale vlastne koncentrujeme už na nasledujúci zápas na Zlaté Moravce v piatok, ale tiež musím povedať, že sme jediný tým, ktorý zase nebudeme mať ani deň voľna, takže to nás ešte tiež mrzí. Ďakujem pekne. Poprosím o hodnotenie zápasu domáceho trénera Michala Vratkovíka. Tak, dobrý večer. Myslím si, že videli sme veľmi dobrý futbal. My sme podali výborný výkon. Toľko to šanci, čo sme mali dneska, si myslím, že sme si ešte proti hociakému inému mužstvu ani nevypracovali, toľko ich bolo. Od prvej minúty sme dobre vstúpili do toho zápasu a boli sme nebezpeční takmer v každom útoku. Trošku nás pribrzdil VAR a tá penalta, ale myslím si, že potom sme sa znovu dostali do zápasu a bola len otázka času, kedy ten gól konečne vytúžený strelíme. Ale napriek tomu, že tá Dunajská hrala dosť defenzívne, tak tí chalani si s tým veľmi dobre poradili a dokázali prekonávať tú obranú líniu súpera. Dneska nám chýbalo iba to šťastie. A aj napriek tomu, že sme nemali vyložené hrotové útočníka, tak
tak sme sa dostali do veľa zakončení a chýbal tomu iba možno ten jeden víťazný gól, alebo tento zápas by si z našej strany zaslúžil oveľa viac. Pred zápasom si mal viacero možnosti ako podkladať ofenzívu. Rozumiem tomu, prečo si sa rozhodol pre týchto lobu, len sa chcem spýtať svoje myšlenkové pochody, aké boli, prečo si sa rozhodol pre týchto hráčov a uložil by tak, ako na to hrali. Pretože v tých prípravných zápasoch, keď sme Bamideleho skúšali na hrote, tak to nebolo ideálne a on je najsilnejší z ľavej strany. Takže sme chceli podržať tú ľavú stranu a tým, že v podstate na hrote sme mali toho záložníka, tak sme chceli, aby nám viacej spadal a aby nám trhal tú obranu, pretože vieme, že tá Dunajská bráni takmer po celom ihrisku osobne, čiže pokiaľ on spadol hlbšie, tak nám otvára priestory potom pre tie krídla a to sa nám darilo počas celého zápasu. Čo sa chcem spýtať na Azeveda, ktorý nastúpil, išiel najprv na hrot, potom posledných 10 minút hral z krídla. Ako si ho videl na oboch postoch a prečo si sa rozhodol pre tých menov? Tam Buka tam mal prvý zápas iba, čiže tam sme... Dobre, Dobre. Čo sa týka Azeveda, to bola vyslovene len skúška toho, že dáme ho na hrot a vyskúšame, či niečo nevymyslí na tom hrote, ale absolútne to není jeho pozícia. Potom sme to prehodili s Bamidelem, ktorý je fyzickejší, aby nám podržal tie lopty a hovorím, že to bol len taký pokus, pretože on má kvalitu a chceli sme ho využiť v ofenzíve. Mal dať gól, pretože mohol dať minimálne 2 góly. Takú, akú mal šancu, hlavne s lavačkou, zo 7 metrov, tak to musí dať gól v prvom polčase a tiež tam mal ešte s hlavičkou v prvom polčase, čiže sme spokojní, tiež to nie je jeho pozícia, ale chýbal tomu gól. Posledná, keď môžem, Ivan, jeho výkon, pár slov. Tak ako v príprave, bol výborný a robil si myslím, že veľké problémy Ciganiksovi. Sú ešte nejaké otázky na Michala? Ja by som mal ešte námor do tých šancí. Na mrdu tých šancí, aby sme to pretočili na tú pozitívnu stranu, teší aspoň to, že ste sa dokázali presadiť proti týmu, ktorý teda pod novým trénerom ešte nedostal. To áno, ako až som bol trošku prekvapený, jak ľahko sme sa do tých šancí dostávali od prvej minúty a prakticky počas celého zápasu nám to fungovalo systémovo a vedeli sme sa tam presadiť, no len škoda, že tých toľko, čo bolo zakončení, keď máte cez 20 zakončení proti takému superovi, ak je Dunajská Streda, tak by ste mali dať viac ako jeden gól. Ja sa spýtam ešte na Ivana. Predsa len teraz ukazuje to, čo ste od ňom chceli, keď prišiel zo Srede. Čo je za tým? Boli to nejaké možno osobné pohovory, alebo to chcelo len čas, aby si to zabol? Každý hráč potrebuje iný čas na aklimatizáciu, ono to potreboval trošku dlhší. Viem, že sám si trošku zmenil nadstavenie v hlave tým, že si odpočinul cez dovolenku, prišiel inak nadstavený po novom roku a šlape dobre a bodaj by mu to čo najdlhšie vydržal. V príprave sa o Kadimovi hovorilo vo veľmi dobrom svetle, ukazoval dobré výkony a údajne bol teda aj najlepším krajným obrancom. Prečo sa teda nedostal do zostavy a možno ani do zápasu nemusel naskočiť, tak aj fungovali, ale... Prečo teda sa nedostal do základu? Tak on doteraz sme s ním ani nemohli počítať, lebo sme nevedeli, či bude vybavený na prvé kolo administratívne a zase má tam konkurenciu skúseného Mikoviča a pokiaľ my máme Mikoviča s Koštrnom na tých krajom, tak si myslím, že dneska to bolo cítiť hlavne z tej ofenzívnej časti. Tak dám to ask you about the substitution. Was it because of the physical state of the players or was it pure tactics from you? Strategy, yeah. Purely strategy. And how are you satisfied with the newcomers, with the new players? Good. I'm satisfied with the squad we have, with the frame we have. I'm very happy with them and with their attitude. I'm pretty sure that in the future we'll be happier because everybody talks. It seems that here who doesn't concede goals is defensive. Trnava has 8 goals, then Trnava is super defensive because they play 50-meter long passes. This is what they do all match. We conceded one goal, but we scored two, so I have to be happy with my players. Cheers. Are you satisfied with one point from Trnava? No. Not after the match, no. Why? I'm not. Because I think that we worked hard, we worked good, a very good opponent. Trnava, second position. I mean, if they win today, they are 1 point to Slovan.
controlling wise, I think that at some periods it's very hard always to actually, we experienced this in the preseason playing against opponents that, you know, very vertical. It's not easy. We tried to have more ball. I'm not satisfied with the fact that we could have, even in the goal we conceded, we were prepared for this, to avoid this. But 1 point is not enough for our doubts and for our aspirations, this is for sure. I have to be, in a way, proud from the players itself, but I think all of us, everyone, has to do better in order to achieve the 3 points in every match, because we have the ability to do that.